Ahoj, dnes som si pre vás pripravila recept na cuketové placky s parmezánom podávané s cesnakovým dipom a zemiakmi. Zoznam všetkých potrebných súrovín nájdete ako vždy v popise videa. Začnite tak, že nastrúhate cuketu, vytlačíte z nej nadbytočnú tekutinu, pridajte nakrájanú cibulku a nastrúhaný parmezán. Tak smesi pridajte vajíčka, koreniny, múku a vypracujte cesto. Potom si namočte ruky do vody, aby sa vám k cestu nelepili a tvarujte menšie placky. Pečte ich pri 180 stupňoch približne 25 až 30 minút do zlatista. Pokiaľ sa placky pečú, pripravte si zemiaky a cesnakový dip. Na dip zmiešajte kyslú smotanu, cesnak, čerstvý kôpor, olivový olej a koreniny. Keď sú placky upečené, môžete servírovať. Ak sa vám toto video páčilo, môžete označiť lajkom alebo mi dajte vedieť v komentároch. Tiež ma môžete sledovať aj na Instagrame, kde budete mať prehľad o pripravovaných receptoch. No a to je na dnes odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.